Milí priatelia, ja vás vítam pri novom videu a v tomto videu sa pozrieme na nový model benzínovej reťazovej píly od značky Parkside s označením PBKS 53B3, takže poďme na to a poďme si ju zrecenzovať. V balení nájdeme pol litra biooleja, ochranné okuliare, sluchadlá, teda ochranu sluchu, pol-litrovú nádobu na miešanie benzínu s olejom, 2 hrubé návody na použitie, jeden pre pílu, druhý pre príslušenstvo, a samotnú benzínovú reťazovú pílu, ktorá na kryte má kľúč. Jednou takou veľkou zmenou pri tejto píle je to, že sa zmenil dodávateľ alebo teda výrobca a není to už Šepach, ale Grizzly Tools. Základné údaje o tej píle: zdvihový objem 53 cm3, kde píla by mala dosahovať výkonu až 2 kW. Je tam osadená 18-palcová lišta, to znamená 45 cm. Váha bez lišty a reťaze je 5,63 kg. To je rovnako počítané bez oboch náplní. Ďalej, rýchlosť reťaze 22,1 m za sekundu. Potom tu máme objem palivovej nádrže 550 ml, objem stratového mazania, teda nádržky na olej, 260 ml. Čo sa týka osadenej lišty a reťaze, tak jedná sa o štandard medzi čínskymi motorovými reťazovými pilami, a teda jedná sa o 18-palcovú lištu, ktorá má delenie 0,325 palca. Šírka vodiaceho článku je 1,5 mm a 72 vodiacich článkov. Z vrchu sa nachádza filter, je voľne dostupný, nemusíte mať žiaden nástroj na to, stačí len odskrutkovať túto vrchnú maticu. Ste pri filtri, ten filter je väčší, pri iných čínskych pílach býva menší, ale tento je v celku v slušnom prevedení. Tuto máte dve takéto packy proti sebe a keď dáte packy takto potiahnete, tak ten filter dokážete rozdeliť. Je to dobré kvôli údržbe toho filtru, nakoľko zosania vám môže vyhodiť dovnútra olej a môžete ten filter normálne vyprať vo vode. Pod filtrom vidíte, že tu je sviečka, táto má, ako na každej čínskej píle, je tu takáto guma, ktorá má zapadnúť sem, a teda je tu sviečka a tá sviečka je kratšia. Sú dva druhy, jedna je dlhšia, jedna je kratšia a táto je kratšia. A jedná sa o model L8RTC. Preto, aby vám nevietali nečistoty, tak je dôležité mať správne nasadenú aj túto gumovú krytku. Takže najprv a pekne to tam zatlačte do tých drážok a tak zamedzíte prísunu pílin do sania. Takže tu my vidíme karburátor, teda jeho nasávanie. Takto je aktivovaný sytič. Vy to nevidíte, ale ja to vidím, že tuto
tá tyčka je skorodovaná, je to proste vďaka preprave, že to ide po mori. Ten sytič sa dá vypnúť aj plynom. Tu je primer, to znamená predtým ako idete štartovať, tak tu vás upozorňuje 6 krát stlačiť primer pre napumpovanie benzínu. Tu je on off. Ďalej sa tu nachádza nádržka na olej, nádržka na benzín. Ak by vám vznikol potlak, tak zapriečite, aby ste to dokázali otvoriť. Klasické je tu tesnenie, tie uzávery sa vedia občas zlomiť. Je to taký klasický neduch týchto píl, myslím celkovo. Zo spodnej strany tu nájdete primazávanie. Pre pridanie točíte vľavo, pre odobratie doprava. Opäť vám postačí tento základný skrutkovač, ktorý je k pile dodaný, ale je to robené tak, že ako náhle tomu pridáte, tak jednak aj tá pena sa vydere a tá pila začne tiecť, čo je opäť klasický neduch týchto píl. Ďalej čo vidím, tak tuto niektoré už čínske píly mali aj zatavený kov pre spevnenie, pretože niektorí ľudia tým ako ťahajú majú tendenciu to pustiť z výšky a tento plast sa dokáže zlomiť, ale v tomto prípade to nevypadá nejako zle. Ešte aby som nezabudol, tak táto ryska, ktorá sa tu nachádza po celom tele, tak je váš pomocník. Keď režete dole strom, tak presne podľa tejto rysky sa môžete orientovať, kam bude padať strom. Nachádza sa tu aj brzda, čo je dôležitý bezpečnostný prvok pri spätnom náraze, ktorý ako náhle tá pila vyskočí hore, tak tá ruka to aktivuje. Čo by som vytýkal tej píle, že ako väčšina čínskych píl nemá dvojbodové upevnenie tej brzdy a je náchylná na pohyb. Na druhej strane tá brzda ide dopredu veľmi krátko, že moc to netrvá, dokým sa aktivuje, čo je teda pekná vec. Na pravej strane píly sa nachádzajú dve skrutky, ktoré držia lištu, a napínacia skrutka. Pre odmontovanie a napnutie vám opäť stačí dodávaný kľúč, takže nebojte sa toho, pretože budete tu reťaz musieť aj tak napnúť časom. Jedine čo je vždycky taký problém, že ten kľúč sa vám zasekne o tú rukoveď. Takže keď odnímete tieto dve matice, tak vám padne lišta a vy ten kryt môžete bez problémov dať dole. Tu vidíte otvor, kde je napínák, a toto je mazací otvor pre lištu. Ten je z druhej strany, pretože tam je mazací kanál. Takže tá brzda nie je ničím výnimočná oproti ostatným pílám. Je tu tento pliešok, ktorý keď vy aktivujete tú brzdu, tak stiahne tú spojku.
Čo sa týka spojky, tak opäť je to čínska klasika. Dokonca je tu vyrazené aj číslo, na tých motorových pílach to často nebýva. Táto vec, to je, keby sa vám zvesila reťaz, tak toto ju má zachrániť, teda zachráni vás. Reťaz je hranatého profilu. Ten hranatý zub je náchylný na rýchlejšie opotrebenie, bude sa vám musieť častejšie brúsiť, na druhej strane režete o niečo rýchlejšie, takže máte pocit z tej píly, že je fakt výkonná, ale akákoľvek nečistota, či už tento hranatý alebo aj normálny reťaz zatupí, ale tento je na to otupenie ďaleko viac náchylnejší, takže pre obyčajného hobby človeka si myslím, že je to aj zbytočná reťaz, skôr by som išiel do obyčajnej klasiky. Pila je rovnako vybavená dorazom, takýmito zubami, ktoré slúžia pre pohodlnejšie rezanie, aby sa vám ten materiál negúlal, a tie zuby sú dostatočne veľké pre hobby použitie. Ďalej sa tu nachádza mazací kanál, ktorý je nutné, aby bol čo najväčšej miere čistý, takže akákoľvek nečistota by mohla zamedziť prúdeniu stratového mazania a tým sa vám prehreje reťaz a zodere lišta. Asi najväčšou zmenou pri tomto modeli je samotné prevedenie celého tela. Tie plasty sa zdajú byť dostatočne pevné, sú oproti tomu predošlému štartéru inak tvarované a rovnako je tvarovaná aj zadná časť tej rukovete, ale čo ma prekvapuje najviac je samotné prevedenie toho bloku, toho motora. O čom hovorím? Tie píly doteraz mali prevedenie viacej vrúbkované, neviem, či je to nejaký cut, alebo zistili, že takto to teplo sa bude odvádzať viacej. Nič menej spredu sa nachádza olejová nádrž, ale to telo končí tu, že tu je znútra len uchytený karburátor a to telo nepokračuje až sem, ako bolo zvykom. Poďme sa pozrieť na možný prienik nečistôt, pilín a všetkého ostatného dosánia. Takže keď sa pozrieme z tejto strany od spojky, tak vidíte, že tuto z vrchu sa nachádza plastový kryt, ktorý má zabrániť od spojky. Na druhej strane tuto dole vedľa silen bloku, presne tu je menšia medzera. Ďalšia medzera sa nachádza tuto vedľa sytiča. Vidíte, že priamo od tohto plastu tam pri inej variante je asi skrutka nejaká a teda tam je fuga. Rovnako medzera je aj medzi sytičom, tam není žiadne tesnenie, ale napríklad tuto cez túto hlavnú medzeru nevidíte žiaden prienik svetla. Na druhej strane je to ale už horšie, ale zase nejedná sa o stranu, kde sa vyhadzujú piliny, a predovšetkým sa jedná tuto zhora o dve diery, ktoré pri inej verzii sa upínajú do toho tela kovového, a tuto vidíte zase diery, kde sa nastavujú otáčky, takže to sú dva také veľké prieniky, kde sa dokáže dostať nečistota, a okrem tých otáčok, čo je logické, tak tieto ostatné sú spôsobené tým, že ten blok celého toho motoru
je inak odlievaný a je to spôsobené tým, že tuto sa nenachádza tá kovová časť, ktorá je na iných modeloch úplne bežná. Takže pozrite sa na prevedenie skrutiek na nastavenie otáčok. Takže vidíte, že nie sú tam bežné skrutky, ako je zvykom, ale sú tu takéto iné skrutky, ktoré vyžadujú špeciálny nástroj na nastavenie otáčok. Čo sa týka pohodcovaniu vibrácií, tak tá pila je na 4 silent blokoch, raz, 2, 3, 4 a jednej pružine. A to by malo mať za následok, že tie vibrácie sa pohodcujú, avšak to telo je pevné a teda bude tam určite cítiť väčšiu mieru vibrácií. Čo sa týka madla, tak tá perforácia nie je nejaká že antišmiková a okrem toho vyrazeného loga a 3 pomočiek Parksideu není tu nič antišmikové. Na druhej strane je to taký základ, čo sa dodáva k týmto pílam. To z dôvodu toho, že niektoré tie píly majú lepšie spracované to pogumovanie a je tu aj perforácia na ruku, ale mne to nejak neprekáža. Takže pri výfukovom tlmiči, keď odmontujeme tento deflektor, tak sa tu nachádzajú takéto 2 otvory, ktoré nahradili ten jeden, nie že väčší, ale ten, ktorý bol na ľavej strane. Pri niektorých pilách, napríklad štýl, sa pod takýmto deflektorom nachádza sitko, ktoré zabraňuje iskrám. Ak je zlá zmes benzínu, to sitko sa vie zaniesť a tým tá píla stráca výkon. Na druhej strane ten výfuk sa nedá rozobrať, je takto zalisovaný a vo vnútri sa nachádza také, nazvime to, iné sitko, ale vidíte, že je tam taká vložka, takže to zachytenie tých iskier sa deje tam a keďže je to blízko k hlave, tak to teplo tú mriežku bude zároveň aj vypalovať, si myslím, takže tam nehrozí, že by sa to malo nejako zaniesť. Ten, kto by si chcel tú pilu upraviť, tak to musí otvoriť a toto dať preč, aby tá pila mala väčší výkon. Ja to nebudem robiť. Takže takto je ten výfuk zalisovaný. To sa mi neľúbi, že ešte je to nové a išlo to tak vo fabrike, tak je už tu otlačená tá tepelná ochrana. Neviem, ako je to možné, že tak je spravené. Jednak je to aj polámané, ako to tam dávajú, ale to nie je nič nezvyčajné. Neviem, prečo sa to udialo, ale neviem, či to má byť ako nejaká ochrana, ale myslím si, že to sa skôr rozpadá, tá tepelná ochrana, ako by tam niečo bolo. Takže tá tepelná ochrana trpí už teraz a ešte tá pila nejako nebežala. Pekné je, že je tu tepelná ochrana a tepelná ochrana je aj na spodnej časti tohto plastového krytu, ktorý keď je vonku teplo, že režete cez leto, tak občas vie zasmrdeť, ale na druhej strane oproti verzii A2 je toho tepelného obalu tu menej. Pila je vybavená 7-zubovým unášačom. Unášať sa dá v prípade potreby vymeniť tak, že dáte dole spojku.
Zároveň unášač vám určuje delenie reťaze, takže vy si dokážete zvoliť unášač, aký chcete, a tým si zmeníte aj delenie na tej píle. Väčšina čínskych benzínových reťazových píl je vybavená delením 0,325 palca, presne ako je to v tomto prípade. To delenie je rozšírené a dokážete lištu reťaz zohnať v každom hobby markete alebo profi predajni. Avšak zmenou unášača dokážete zmeniť toto delenie a tým dosiahnuť kompatibilitu s ostatnými vašimi benzínovými pílami. Takže ak používam delenie 3/8 palca, tak dokážem to unášačom urobiť tak, aby aj táto pila mala delenie 3,8 palca. Takže kto používa pily, tak vie, že sa toto dá. Pre ostatných je to len taká zaujímavosť, že není to nejak predestinácia toho, ale vy si to dokážete upraviť. Čo sa týka hlavy valca, tak je možno vidieť, že to honovanie je v celku v poriadku, nie sú tam vidieť žiadne markantné ryhy už z fabriky. Na druhej strane môžem povedať, že vy to nemôžete vidieť, ale na pravej strane je už otlačený krúžok a to sa týka aj ľavej strany a je to teda možno budúce miesto, kde sa to môže zadrieť, ale na druhej strane tá pila bežala len vo fabrike, takže je to aj o zabehnutí tej píly. Správne nasadenie reťaze a krytu: vložíte reťaz do unášača, pravda, že na lište, potiahnete si to, aby vám tá reťaz bola v drážke. Tu vidíte, že tu je šponér alebo napínák a si to tak zarovnáte. Keď to nasadíte na tie dve skrutky, tak sa z vrchu pozrete, kde je ten šponér. Kľúčom si ho vrátite naspäť, aby vám ten kryt do toho pasoval. Na tejto píle je ten kryt, má takú packu, že zapadá do tela aj na tej zadnej strane. V tomto momente nahodíte naspäť matice, jemne ich dotiahnete rukou, aby to tam držalo. Trochu môžete pomôcť aj kľúčom, nech to chytí. Nevidíte, že tú lištu priťahuje. Teraz zdvihnete lištu na maximum, čo to ide, a opäť vložíte skrutku až do napínáku a začnete napínať. Teraz môžete prekontrolovať, ako je to napnuté. Tá reťaz by pri plnom napnutí a zatiahnutí nemala ísť viac ako 2 mm, ale tak ja sa riadím podľa vodiaceho článku, že nesmie vyskočiť, takže ešte trochu jej pritiahnem. A teraz, keď dotiahnem tieto dve matice, tak ono sa to ešte dotiahne a následne si to môžete vyskúšať. A treba to poriadne dotiahnuť. No a takto by ste mali mať správne napnutú reťaz. Samozrejme, ešte by ste ju mali dokázať potiahnuť. Pre také rýchle porovnanie tu mám Fieldman, ktorá má už 10 rokov a tá pila má všetky neduhy, ktoré má aj ten Parkside, takže voľná brzda, pretože tu není dvojité uchytenie, ale najväčší rozdiel oproti tým pilám je, že tu je tento blok, ktorý je aj na Parkside A2.
Vidíte, ako je ohádzaný znútra filter a táto pila nemala tú gumičku, takže ja som tam dal 3 gumičky. Následne je to sanie celku čisté a vidíte, že okolie je od pilín. Tu je jednoduchá tá guma, nemá tú drážku a tu je zimné a letné nasávanie. Takže poďme si ukázať, ako má správne fungovať táto miešacia nádoba. Po risku nalejete najprv benzín. Takže po prvú risku nalejete najprv benzín a v druhej riske nalejete olej pre dvojtaktné motory. Takže takto je to v pomere 1:40. Nakoľko je tá pila nová, tak prvých niekoľko motohodín by tam toho oleju malo byť viac, aby sa ten motor poriadne zabehol. Takže kľudne 1:30 alebo až 1:25, čo je štandard pri týchto čínskych motoroch. Takže toho sa trochu nebá, takže ja tam dám toho oleja trochu viac. A ja som doteraz používal nádobku miešaciu od Fieldmanu a tu tých pomerov bolo ďaleko viac a Fieldman išiel na 1:25. Teraz to len zatvoríte a zamiešate. Mali by ste mať zamiešanú zmes. Nádržka neteče, takže zatiaľ v poriadku. Takže nalievame benzín, si dáte na bok. Pekne z boku. Tak a teraz olej. Opäť na bok. A dáte tam olej pre stratové mazanie, dostupný v hobby marketoch, predajniach. Zle sa to tam nalieva, je tu blízko tá rukoveď, najlepšie keby som mal lievik. Takže štartovacia procedúra. Nie je tu ešte palivo, takže najprv napumpujete. No, už je tam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Možno vytiahnete sytič. Možno som to aj trochu uchlastal. On, off. Teraz správne nohu, môžete mať aj zatiahnutú brzdu, keď sa bojíte. Teraz dáte sytič dole.
Teraz tú pilu necháte zohriať, pretože je nová. Necháte ju zabehnúť a môžete ju nechať bežať kľudne na jednu nádrž. Nech sa to zabehne. Tá pila tu bežala 10 minút a prejdeme k testu. Teraz treba vyskúšať, ako tá pila maže, takže najlepšie nejaký povrch, kde to je vidno, skúsiť, ako maže. Už 20 centimetrov.
ani nie nápojnú nádrž. Máme porezané. Keďže je tá reťaz nová, tak vytvára krásne piliny. Presne tak, ako má nová reťaz a ostrá reťaz vytvárať, takže plná krása v tomto prípade s tou reťazou. Teraz poďme na hlavný bod programu a to je koláč o nejakých 63 cm.
Takže úplne bez problémov. Tá pila sa nezastavila po celom reze, keď rezala. A druhá vec, výfúk opaluje drevo, takže tam je menší problém, ale je to klasická vlastnosť týchto pil, takže na to pozor. Takže tá pila vypadá po teste takto. Klasicky zašpinená, čiže normálna vec. Čo je pekná vlastnosť tej píly, je, že má easy start. Takže absolútne nevyžaduje žiadnu námahu. A tá pila tú prácu vykonala na 3 deci benzínu a ešte nejaký ten čas bežala aj na prázdno predtým a samozrejme aj počas práce, keď som prehadzoval jednotlivé kusy dreva. Takže pozrime sa do sánia, vidíme nečistoty, piliny prichádzajú z ľavej strany, nakoľko tam sú tie otvory na tie skrutky nastavovacie a tesnenie na filtri nedolieha úplne a neodvádza takú prácu, aby zamedzilo prístupu nečistôt. Na druhej mojej píle tesnenie nebolo a takže dal som tam takéto 3 gumičky a odtedy tento problém je neexistujúci. Ak sa vám moja tvorba páči a chceli by ste vidieť ďalšie recenzie a možné porovnania, tak nezabudnite odoberať môj kanál. Nič vás to nestojí a mne to veľmi pomôže a každému odberateľovi vopred ďakujem. Takže máme po teste. Jedine čo treba vytknúť tej pile, tak sú veľké vibrácie, keď je na zemi, tak tancuje. Čo je veľmi pozitívna vec, tak má easy start, nepotrebujete skoro žiadnu silu preto, aby ste to naštartovali. Výkon tej pily je dostatočný, dodávaná lištá reťaz, skôr tá reťaz je pekne ostrá a ten hranatý zub vám dodáva lepší rez, rýchlejší. Čo sa týka spracovania, tak tie plasty nie sú nejaké mäkké, zdajú sa byť v celku dostatočnej kvalite. Čo sa týka váhy, tak váha tej píly je úmerná k všetkým ostatným čínskym pilám. Šplhá sa k 8 kg, samozrejme plná nádržka oleja a benzínu. Od výfuku, keď je blízko drevo a režete strašne dlho, alebo teda dlhšie, tak dokáže zapáliť drevo. Uvidíme, za koľko začne tiecť. Čo sa týka toho dlhodobého testu, keďže je to novinka a rezala prvýkrát, tak ešte uvidíme, ako sa jej bude dariť. Na druhej strane tie nejdlhy, ktoré majú všetky tieto čínske píly, sa môžu prejaviť časom, takže že bude tiecť olej, ale inak myslím si, že to spracovanie je dobré. A čo sa týka ceny, tak tá pila má počiatočnú cenu 110 € a tá cena je ešte v tom lepšom rozmedzi, nakoľko tie pily momentálne idú na cene hore. Na druhej strane takúto pilu ste kedysi vedeli kúpiť za 70 € a niektoré tie trhové verzie sa dajú kúpiť ešte za nižšie peniaze. Na druhej strane máte tú 3-ročnú záruku a tá 3-ročná záruka je v tom Lidli dostatočná, nakoľko zväčša vám ten výrobok vymenia alebo vrátia peniaze. Takže to by bolo pre toto video všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.